Nissan Leaf pre našej firmy je výborná voľba, kvôli tomu, že dojazd dosiahne až 200 km a to nám umožňuje naši zamestnanci bez problémov sa pohybovať medzi závodmi a tiež do centrály do Bratislavy. V každý závod máme inštalované dobíjacie stanice, ktorí vedia bez problémov nabíjať Nissan Leaf a plánujeme ďalej rozvíjať a rozšíriť sieť dobíjacích staníc aj v závodoch, aj v rámci krajiny. Nissan Leaf má výborne prevádzkové náklady. Sme hodnotili, že za 100 km spotreba elektriny je okolo 1,8 eur za 100 km a spotreba kWh je okolo 18 za 100 km. V minulosti Slovenská elektrárne testovala veľa elektrických aut a môžem potvrdiť, že tá kvalita, ktorá ukáže Nissan Leaf, je na iný úroveň. Ten vnútorný priestor je porovnateľný aj možno aj lepšie ako klasické auto. Je to veľký priestor, kufor je veľmi pohodlný a aj tie reakcie ľudia v okolí, keď sa jazdí v Nissan Leaf, sú veľmi zaujímavé. Ľudia skoro si nevšimnú, že tam prechádza auto a je to zábavné niekedy aj pozrieť tie reakcie. Veľmi zaujímavá záležitosť počas jazdy v Nissan Leaf je to zrýchlenie. Ten pocit je úplne iný ako pri klasickým autom. Ten nábeh je to veľmi prudký a skôr je podobný ako v električke. Aj v súkromí s manželkou silno rozmýšľame o nákupe elektrických auto. Si myslíme, že tiež hlavne dneska pre použitie v meste je to veľmi reálna voľba. A samozrejme Nissan Leaf je to auto, ktorý tiež považujeme. Slovenská elektrárne je pripravená rozšíriť flotila elektromobil a tiež sme si uvedomili, že aj Nissan ako firma je na Slovensku pripravená rozšíriť svoja ponuka elektromobily na trh. A to nie len predajom, elektrovozidlom, ale aj vďaka servisu, ktorý už je, celá sieť je pripravená slúžiť aj zákazníci, ktorí si budú kúpiť elektromobil.